A nie sa sťažovať, jak to nejde, ale urobiť to tak, aby to vyšlo. Áno, moja dovolenka, presne, ja som našu klasickú takú tú letnú dovolenku pri mori som vymenil za chodenie po hradoch. Moja dovolenka, na ktorú si musím celý rok šetriť. Takže to nie je také jednoduché, jak niekto si myslí, že veď ty si lovec hradov a ty máš web a má jeden nejaký hejter, nazvime to, obvinil, že ja ti hrady vyciciavam dokonca. Že ja hrady vyciciavam, že ja chodím po hradoch a oni mi za to platia. Lukáš chodí na hrady, kde robí sprievodné akcie na to, aby tým hradom práve pomohol. Áno, 769 hradov v 15 krajinách, to sú proste 10 000 alebo ja neviem, 100 000 kilometrov. Toľkokrát som mal pokazané auto, toľkokrát som volal odťahovku, hej. Rozvody menil, olej mením prakticky každý 3. mesiac alebo 4., lebo človek veľa cestuje. Ahojte v podcaste Tretí polčas. Ja som Mici z Trenčína. A ja Aďo z Rietomy. Vítame vás pri našom treťom polčas. Dnes hráme netradičný zápas. Namiesto ihriska sú tu kopce, namiesto lopty batoh a namiesto výsledkov sú zážitky. Náš dnešný hosť má za sebou stovky výjazdov, veľa kilometrov a poctivý tréning v prírode. Dovolte mi privítať lovca hradov, Lukáša Malečka. Lukáš, vítaj. Ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Vždy dávame každému úvodnú otázku na uvoľnenie. Ako sa máš v tejto dobe? V tejto dobe momentálne tak uponáhľano trošku, pracovne. Chcem sa ťa spýtať, čo by si nám o sebe povedal niekomu, kto ťa možno ešte nepozná. Tak, moje meno je teda Lukáš. Som otec 2 detí. To občas ľudí prekvapí, keď poviem, koľko majú rokov. Takže môžem začať aj s tým, že dcera vlastne bude mať 18 rokov. Syn má 14, bude mať 15, takže to je také pre tých ľudí trošku, že nečakajú. No a okrem toho, že som teda otec 2 detí a že mám úžasnú manželku, tak som veľký milovník teda cestovania a hlavne sa mi teda páčia hrady, pevnosti, bunkre, všetko, čo by sme dali do takejto kategórie, takýchto miest. Ďakujeme za úvodné predstavenie a môžeme ísť do prvého polčasu. Poďme na to. Pamätáš si prvý hrad, ktorý to všetko odštartoval? Momentálne sme v Trenčine, ja som sa v Trenčine narodil, aj som tu teda prežil časť môjho detstva, takže samozrejme ten prvý hrad bol náš trenčiansky hrad. Dá sa povedať, že to bol tvoj prvý hrad, čo si navštívil ako chlapec, alebo už prvý hrad, ktorý si navštívil ako lovec hradov? No určite to bol aj môj prvý hrad a je pravda, že potom neskôr, keď už som si teda založil aj rodinu, tak to bol jeden z takých našich, nepoviem, že prvých výletov, lebo najskôr sme chodili, keď boli decká malé, tak do zoo a na ihriska a na takéto veci. No a už potom, keď všetko sme mali pobehané a nebolo kde, tak si pamätám, že to bolo jedno leto, normálne august, proste teplo, jak hovado a ja som zahlásil, že ideme na hrad trenčiansky. No tak sme išli v tom najväčšom teple s tými deťmi, ale tak zvládli sme to a sme si povedali, alebo ja som si tak povedal v duchu, že by sme to mohli zopakovať a ísť zase na nejaký iný a ďalší hrad. A tak aj to bolo, že vlastne išli sme potom, ďalšíkrát sme išli na Beckov, tam sme si kúpili aj magnetku a zase som si tak povedal, no tak ešte by sme mohli nejaký hrad, tak sme išli tuším Čachtický a zase kúpili sme si magnetku, už sme boli na Trenčianskom, na Beckove, na Čachtickom a už to tak pomaličky, že však poďme aj ďalšie hrady a začali sme, ale naozaj to bolo, že za mesiac sme išli na jeden hrad. No. To nebolo, že by som hneď začal cestovať, ale už tam sa to pomaličky nejakým spôsobom tvorilo. Tá záľuba cestovať po tých hradoch. Chcel som sa spýtať, že prečo práve hrady a zámky a v podstate si odpovedal, že už došli kvázi možnosti pre tie deti, takže... Áno, určite aj to bolo jedna z tých vecí a druhá vec je taká, že
Neviem, ako to majú iní chalani, alebo ja som to mal tak, že ako chalan určite ma bavila teda história, určite ma bavili nejaké tie rytieri, vojny a potom zase nejaké tie opustené miesta samozrejme. No a ja som teraz síce už dospelý, ale stále som ako taký chalan a stále by som chcel objavovať tie nové miesta a niekedy sa mi to aj podarí, že navštívim nejaký opustený hrad alebo nejaký bunker alebo nejakú pevnosť. No a myslím si, že stále je to také zaujímavé, no, navštevovať takéto miesta. Ja tak trošku sa vrátim plná chladnička magnetiek hradov, áno. Áno, máme naozaj veľmi veľa magnetiek, aj keď samozrejme nekupujem si už z každého miesta. Skôr sa snažím, keď sme na nejakej zrúcaní na Slovensku alebo v Čechách, tak tam si napríklad kúpim magnetku, lebo viem, že tie peniaze idú na pomoc tomu hradu. Takže zase keď som niekde v zahraničí alebo na nejakých takých tých už obnovených hradoch, tak není podmienka, že si musím kúpiť tú magnetku. Nemám dokonca ani rád, keď som niekde v zahraničí a nejaké predražené magnetky za už pomaly 7, 8, 10 eur. Ja si to nekúpim, ale keď som na Slovensku, tak na nejakom hrade veľmi rád podporím takouto formou. A ako vznikol ten názov? Spomínaš si? Ako si prišiel, že lovec hradov? Lovec hradov? No, pamätám si, že som akože nad tým aj trošku rozmýšľal. Boli aj iné také varianty, než ma napadlo toto. Najskôr som chcel ísť do takej anglickej verzie, že proste Castle Hunter a že by som to robil nejako takto. Dokonca viem, že som si na Instagrame to založil taký účet. Keď som sa ráno zobudil, tak už bol vymazaný. Neviem, či už také meno bolo, alebo to niekto nahlásil, alebo čo, tak som sa na to vykašľal. A potom som si vlastne povedal, že prečo po anglicky, však idem to cestovanie, hlavne teda sledujú Slováci a proste budem to robiť hlavne teda pre nich. A neviem, prišlo mi to také logické, že ten lovec hradov, aj keď niektorí sa tak čudujú, že prečo lovec, ale tak naozaj navštevujem tých hradov veľké množstvo, možno viacej než je bežné, takže nejakým spôsobom ako keby som ich lovil. A to lovenie znamená, že si ich teda odfotím, že si ich nejakým spôsobom zarátam, že si ich dám do toho môjho zoznamu a neskôr aj na ten môj web. To znamená, že som ho ulovil. Kedy si uvedomil, že z tých výletov sa stáva už niečo viac, že už to má taký hlbší dopad aj na tých ľudí, aj na teba samého? Teraz to možno vyznie tak divno, ale napríklad keď ma niekto zastavil na ulici a len mi povedal, servus Lukáš, my ťa sledujeme. Jasné. Ale nie, že ma sledujú, ale že ty si nás nakopol. Áno, že ich naplníš v že podstate ty a si nás dáš im nakopol impuls. a začali sme chodiť po hradoch. Hej? Samozrejme, keď človek ide na hrad, tak stretáva tých ľudí a tiež sa pristavíme, pokecáme, ale už keď naozaj ideš po ulici, samozrejme, nie som žiadna superstar, nedieje sa mi to každý deň, ani to nie je pravidlom, ale naozaj už sa to párkrát stalo, že človek sa pristavil a len proste poďakoval, že ďakujeme, že si robíš to, čo robíš a že nás inšpiruješ a vďaka tomu cestujeme aj my a to mi úplne stačí. Lukáš, ďakujeme za predstavenie projektu Lovec hradov a my sa môžeme presunúť do druhého polčasu. Poďme na to. Lukáš, koľko hradov si navštívil? Ja to číslo poznám, ale som zvedavý teda, že či ho poznáš aj ty. Si pozrieť. Mám tu, na webe mám, že 767 navštívených hradov, pomočka historických lokalít, nazvime to, lebo teda väčšinou sú to hrady, ale môžu to byť aj nejaké zaniknuté hrady, hradiska, pevnosti a tak ďalej a tak ďalej. Mám tu teda 767 v 15 krajinách, ale mám taký pocit, že to je 769. Ešte to nemám aktualizované, lebo tiež sa nedá všetko. Takže asi sme na nejakom čísle 769 v súčasnosti. A skupinových stretnutí? Keďže som sa teraz na to pozrel, tak ich bolo 6, ale zase môžem ich odprezentovať tak, že začali sme na hrade Uhrovec. To bola veľmi spontánna vec, dá sa povedať, kedy už ešte neviem, či vôbec bol Lovec hradov, vtedy asi len tá skupina fungovala. A ľudia stále však poďme sa stretnúť, však stretávajú sa iní rôzni tiktokeri a tak ďalej, takže nie je to novinka. Tak dobre, ja som povedal, dobre, stretneme sa na hrade Uhrovec
A ja som tam prišiel a tam už nebolo kde zaparkovať. Proste tam prišlo toľko ľudí, že ja som nechápal. A išli sme teda spolu na hrad, prišli sme tam a to si pamätám doteraz, že ja som prakticky nevedel, čo im mám povedať. Lebo ja som nečakal, že tam príde, ja nechcem teraz trepnúť, že či tam bolo 300 ľudí, 200 alebo ja neviem. A čakal, že možno príde 20-30 ľudí a nie, že tam príde toľko ľudí. A doteraz si pamätám, že som teda nevedel, čo povedať. Spravili sme si nejaké fotky, dobre, bolo tam opekanie, akože malo to svoju atmosféru, bolo to super, rád na to spomínam. Ale zase na druhú stranu som bol tak kritický k sebe a som si povedal, tak musíš to urobiť lepšie na budúce, keď toľko ľudí teda príde aj kvôli tebe, aj kvôli tej skupine, aj kvôli všetkému, tak som sa nad sebou zamyslel a vymyslel som ešte ten rok teda jednu stretávku na hrade Sklabíňa a tam už som vymyslel aj trošku program, aj som, nechcem povedať, že vymyslel tombolu, však tombolu som nevymyslel, ale teda dal som tam tú tombolu s tým, že budeme zbierať peniaze a pôjdu na pomoc hradu. Takže v tomto jednom roku bol teda aj Uhrovec a Sklabíňa a potom už to bolo vždy jedna stretávka za rok. Ide to vždy tomu hradu, ktorý navštívite v podstate ako tá skupina. Áno, až na ten Topolčiansky, tam nemajú také nejaké združenie, takže tam tie peniaze išli na hrad Starhrad, takže som hneď odovzdal peniaze a tam to išlo im, lebo to je moja podmienka, aby tie peniaze išli tým ľuďom, ktorí sa o tie naše hrady starajú. Ako vyzerá taký tvoj typický výlet? Chystáš sa, dajme tomu, celý týždeň na ten víkend, alebo... Ja často hovorím, že všetko je to v takom plánovaní, že fakt človek musí dobre plánovať. Ale zase málo kedy ľuďom prezradím, že niekedy je to aj dosť spontánne. Že fakt človek niekedy sa zobudí a poviem, ideme, lebo tak samozrejme ja v hlave mám kopec hradov, ktoré by som chcel navštíviť, ale niekedy to je, že človek to plánuje pol roka, takú letnú dovolenku, to musíš, alebo teda ja to plánujem dlhšie, lebo samozrejme do roka je jedna šanca ísť na takúto dlhšiu cestu, takže chceš to mať dobre naplánované a využiť aj tie peniaze, ktoré do tej cesty dáš, tak chceš to mať tip-top. Takže je to o plánovaní, ale občas je to naozaj, že človek ráno vstane, zistí, že vonku je pekné počasie a ideme. Keď si spomenul tie hrady, máš aj nejaký taký vysnívaný, ktorý by si chcel navštíviť? Určite mám, možno nie že konkrétny, skôr nejakú tú časť alebo krajinu, ale najbližšie sa chystám do Rumunska konečne, takže asi to Rumunsko bude najbližšie, aj keď nie je to úplne taký môj sen. Myslím si, že sú aj zaujímavejšie krajiny a miesta, kde tie hrady človek nájde, ale myslím si, že Rumunsko, samozrejme, keď povieš hrad, tak každému sa zobrazí Drakulov hrad a tieto veci. A ja som si povedal, tak bolo by fajn to navštíviť, aj keď si myslím, že asi viem, čo ma čaká a možno nebudem úplne tak spokojný, ale navštíviť to treba. Ale teším sa určite na letnú dovolenku, kde by som chcel ísť opäť do Talianska, ale tentokrát zase iným smerom. Takže možno aj do Ríma, možno Vatikán pozrieť a v okolí rôzne zaujímavé miesta. A keby som povedal také sny, navštíviť, ja by som najradšej navštívil každú európsku krajinu a pozrieť tam nejaké hrady. To je také moje, že ísť sa pozrieť naozaj všade, a možno zistiť, že aha, tam sa mi páči, tak možno to aj zopakovať, ale ako chcel by som celú Európu raz takto prejsť. Cestuješ sám, cestuješ aj s rodinou. Aký je ten rozdiel toho, keď ideš sám, dostaneš sa na miesta, kam sa s deťmi napríklad alebo s manželkou nedostaneš, alebo to plánovanie prispôsobuješ aj tej rodine? Vidíš, toto už je taká, že zaujímavá celkom otázka, lebo nie je to bežné, že sa niekto opýta. Áno, určite musím brať do úvahy to, že keď idem sám, jednoznačne toho navštívim viacej. Poviem to blbo, keď idem sám, tak dajme tomu nepotrebujem jesť, nepotrebujem piť. Hej? Áno, to poznám, ja som taký istý. No, presne. Idem, možno po 2, 3, 4 hodinách sa teda napijem a možno po 5, 6, 7 som schopný sa prvýkrát najesť. Čiže neriešim takéto veci, čo sa bude jesť, čo sa bude piť.
Tým nemyslím zase, že keď ideme s rodinou, že človek musí zastavovať každú chvíľku, ale naozaj, keď som chodil sám, tak naozaj som vedel toho samozrejme viacej postíhať a trošku išiel človek aj, že už možno by aj stačilo, ale ešte ideš. Takže hej, keď ide človek sám, tak toho určite uvidí viacej. Na druhú stranu veľmi rád chodím s rodinou, ale musím to samozrejme prispôsobovať tomu, že keď ideme aj so psami, musí človek brať do úvahy, že má aj tých psov. Keď ideme celá rodina, musím brať do úvahy, že manželka nie je úplne 100% zdravá a musím tieto veci brať do úvahy. Ale zase ona je taká zlatá, že koľko razy počká a ja napríklad so synom vybehneme, hej, keďže mladý chalan, tak myslím si, že ten by mohol toho zvládnuť. Takže napríklad veľa zaujímavých miest som navštívil so synom. Kedy manželku som vlastne neťahal, lebo hovorím, po zdravotnej stránke by to všetko nedala. Podľa toho asi aj vyberáš tie rady. Však podľa toho, či ide sám, či ide s manželkou. Áno, aj tak. Alebo keď ideme teda celá rodina, snažím sa vybrať nejaké miesto, kde môžeme ísť všetci a potom už nejaké zase tých pár miest, kde teda buď vybehnem sám alebo spolu s tým synom a snažím sa to takto riešiť. Aká je realita tej návštevy toho hradu s tými fotografiami alebo s tými videami, čo pridávaš? Ja sa snažím odprezentovať samozrejme to dobré, pekné. Ja si myslím, že na internete je veľa vecí, ktoré nie sú pozitívne, takže ja sa to snažím hľadiť tak do tej pozitívnej stránky. Od toho sa napríklad odvíja aj to, že keď navštevujem rôzne miesta, tak nesnažím sa nakydať tie zlé veci, ale tak snažím sa vyzdvihnúť to dobré. Hej. Takže ja som skôr taký ísť po tej pozitívnej stránke. No. Čiže je to kopukrát aj taká menšia turistika. Áno, niekedy to je turistika, niekedy to je, že si na mieste prakticky hneď. To je na tomto zaujímavé a pekné, že na tie hrady môže chodiť naozaj každý, lebo veľakrát sa pýtajú ľudia, a ja už nikde nevídem, ale ja poznám hrady, kde naozaj ti zastaví autobus, ale prídeš autom asi prakticky na mieste. Takže sú aj také miesta a sú potom miesta, kde samozrejme už to je spojené s tou turistikou. Je fajn, že vlastne ľudia majú možnosti v dnešnej dobe naozaj veľké, len treba chcieť. Čo sa týka typov na hrady, vieš ponúknuť našim poslucháčom jeden taký hrad, ktorý proste je top, že chodte, a potom aj nejaký taký hrad pre rodiny. Skús. Jeden, no to je veľmi ťažké povedať jeden, ale keby sme sa bavili o Slovensku, tak poďme tak skúsiť, že dajme tomu, čo sa týka západné Slovensko, aj keď som lokál patriot, samozrejme Trenčiansky hrad, je to veľmi pekný hrad, ale ja rád spomínam Uhrovec, tam dokonca aj každý Silvester chodím, mám takú už peknú tradíciu, takže Uhrovec je veľmi zaujímavý, lebo tam máš aj takú v úvodzovkách turistiku, že takých 40-45 minút, taká pekná prechádzka lesom. Ale tak hrad je zaujímavý aj svojou teda polohou, históriou a veľmi rád namotávam ľudí alebo hlavne deti, že keď tam pôjdu na ten Uhrovec, tak ako odmenu môžu si tam dať langoš, lebo tam niekedy robia langoše. Mm-hmm. A to je pre decká už také naozaj, že lákadlo, že poďme teda, aj keď sa im nechce, presne motivácia. Ale nechcem to, že chodte na Uhrovec len kvôli langošu, ale naozaj je to pekný hrad s peknou cestou. Nie je to úplne ľahká cesta a nie je to ani náročná, je to taký stred. Ja som tam bol a môžem povedať, že je to veľmi pekné. Je to veľmi pekné. A potom zase, keby sme išli trošku zase Žilinský kraj, alebo nazvime to tak viacej do stredu, tak tam možno na tú Lietavu. Tam sme mali tiež stretávku, to je veľmi pekný, obrovský hrad. Opäť je tam nejaká tá prechádzka, áno, nejakých tých 30-40 minút, takže človek sa aj trochu prejde, nadýcha sa čerstvého vzduchu a fakt je to veľmi veľký, taký mohutný hrad
Robia tam zaujímavý program, tí ľudia starajú sa o to, takže pekné akcie tam bývajú počas roka. A keby sme sa bavili o východnom Slovensku, tak dosť je zaujímavý napríklad hrad Šariš, alebo Zborovský hrad sa mi veľmi pekne páčil. Ale to už naozaj, kto je z východu, tak tento má blízko, ale tak to už sa bavíme za Bardejom, takže je to trošku ďalej pre nás západniarov, ale to bol tiež veľmi pekný zážitok. Ale stojí za to. Určite stojí aj za pre to. západniar. Keď si už toto spomínal, ja sa tak spýtam, sú aj také, že máš pocit, že nejaké hrady sú také viac komerčné? By som to tak povedal, že akože pre tých ľudí, napríklad Bratislavský poviem, alebo niečo takto. Určite napríklad Bojnický zámok a Tak. tam je zaujímavosť, že spomínal som teda tú našu skupinu, tak my tam máme také pravidlo, ktoré som vlastne vymyslel už na začiatku, tak my tam napríklad máme zakázané dávať Bojnický zámok, alebo sa snažím tam zámky vôbec nedávať, lebo mňa strašne hnevalo, aj stále hnevá, keď ľudia chodia takým štýlom na výlety, že ideme raz za rok, tak poďme do Bojníc, tam si to odbavíme a je Dáme to, fotečku. dáme fotku, boli sme v Na Bojniciach tom dreve všetci. každý rok do zoo, zámok pozrieť a prečo nejdete niekde inde a prečo nejdete každý mesiac takto a neviem, strašne tie obchodíky a vyťahovanie peňazí od ľudí, neviem, no až sa mi to tak moc nepáči a tak som si teda povedal, že takéto miesta moc teda nechcem navštevovať a ani nechcem ich nejako v tej skupine mať, že hlavne nech to je o tých hradoch, o tej prechádzke nejakej, o tých ľuďoch, ktorí sa o to starajú, takže moc takéto preflaknuté miesta nemusím. Stráca to tú pravú atmosféru. Tak by sme Ale to tak mohli zase nazvať. hovorím, niekto je taký, že nedá na to dopustiť. Aj mne sa páči ten zámok, ale tiež som navštívil napríklad v Poľsku niečo podobné. Neviem, či teraz ten názov poviem správne, Niedický alebo Niezdický hrad. Miško Začlobanský. Áno, presne tak, on sa narodil tam, však v minulosti pár rokov to bolo akože aj Slovensko. A tam to bolo tiež podobné, že proste strašne veľa ľudí, strašne veľa turistov, všetko možné stánky a mne to ako si nepasovalo. To boli tipy od teba a dostávaš aj ty tipy od ľudí? Áno, akože tipy dostávam, len väčšinou tie tipy sú také, že sa ma opýtajú presne na tie najznámejšie hrady, či už som tam bol a takže ako nejaký zaujímavý tip väčšinou nedostanem. Ale tie tipy zase hľadám tak, že snažím sa pozerať teda tie iné príspevky a inšpirovať sa od tých ľudí, ale že by mi posielali tipy, že chodí ešte tam, tak to moc nie. Ja sa sám veľmi rád inšpirujem, ale hovorím, no veľakrát to sú také tipy a už ste boli tuto niekde na hrade, samozrejme, že som tam bol niekoľkokrát, no, tak som lovec radov predsa. Ale sám sa nechám veľmi rád inšpirovať, keď niečo zaujímavé uvidím, spravím screenshot alebo idem hneď vygoogliť, kde to je, ako to je a nemám ani ja problém niekomu aj napísať potom o nejaké bližšie informácie, keďže som tam nebol, takže sa nehambím a idem sa opýtať, aby som už bol na to pripravený. Ďakujeme veľmi pekne, že si nás zobral po hradoch a zámkoch a my môžeme ísť do tretieho polčasu. Poďme na to. To je Lukáš, keď nie je lovec hradov. Ja si myslím, že taký v pohode chalan, len niekedy si nenechám hneď nejakým spôsobom tých cudzích ľudí k sebe nejakým spôsobom nepripustím si ich hneď a tým pádom zase oni si možno myslia, že som buď arogantný alebo možno namyslený, ale naozaj nie som ten typ, že hneď sa musím s niekým skamarátiť a byť priateľ najlepší. Ale zase na druhú stranu už keď nadviažeme nejaké to kamarátstvo, priateľstvo, tak sa snažím, aby to bolo také naozajstné, skutočné. No a kto som okrem toho, keď napríklad necestujem po hradoch alebo nevymýšľam nejaké výlety,
tak veľmi rád chodím napríklad na ryby, hej? Ale to úplne tak akože amatérsky, nie som nejaký ten typ, že ide na týždeň niekde, ale mám to rád, že vypadnem k vode a hlavne tam, keď som na rybách, tak nikdy neriešim telefón. No a ešte si myslím, že občas mám chuť aj akože tak pomáhať, že sa snažím sa aj niečo také pozitívne vytvoriť a spraviť. Sú to rôzne teda tie spomínané akcie raz do roka, kde všetky tie peniaze, či z tomboli, či už z toho, čo tam vypijeme, zjeme, tak všetko to vlastne ide na podporu toho daného hradu, ale vymyslel som aj iné veci. Raz sme robili dokonca takú aukciu, že som dal nejaký svoj merch a kto najviac poslal akože peňazí, samozrejme na pomoc hradu, nie mne, tak ten dostal ten merch, alebo mám také vlastné Pexeso a na veľa hradov som ho buď poslal, alebo doniesol, že som im ho zadarmo dal, nech si ho predávajú. No, takže za jedno Pexeso môžu si kľudne 3 € zobrať a keď som niekde dal 50 kusov, tak je to 150 € napríklad. Takže to sú také drobnosti, ale aj takéto veci sa snažím robiť. Samozrejme aj prezdieľať nejaké akcie na hradoch, keď ma teda oslovia, tak nejakým spôsobom spropagovať tie hrady, tie podujatia, alebo teraz, keď budú tie 2%, tak samozrejme dať to nejako medzi ľudí, aby vedeli, že aj takto môžu pomôcť. Takže ja by som povedal, že toto je taká moja úloha, robiť trošku možno reklamu tým hradom, alebo nejaký ten marketing. A tu sa dostávame potom k takej druhej veci, že niektorí ľudia si potom mylne myslia, že ja som nejaký historik alebo archeológ, alebo že sa snažím nejakým spôsobom bádať alebo poučovať, ale nie, ja som človek, ktorý rád cestuje, ktorý má rád históriu, samozrejme, ako úplný like, mám rád históriu, samozrejme sa mi to páči, mám rád hrady, ale to neznamená, že musím byť, alebo že som nejaký expert na to. Hej? To určite nie. Ale myslím si, že tou mojou činnosťou a tou propagáciou k tým našim hradom nejakým spôsobom pomáham. To cestovanie je pre teba teda aj taká psychohygiena. Určite áno. Ja si myslím, že cestovanie to je jeden z tých najkrajších koníčkov alebo najkrajšie trávenie času a strašne nemám rád, keď niekto, a ja by som cestoval, ale nemám peniaze. Ja si myslím, že cestovať môže každý a je úplne jedno, či niekto cestuje do zahraničia, či niekto cestuje po Slovensku, alebo sa niekto len vyberie autobusom, vlakom, na bicykli, spoznávať len ďalší okres. Takže hovorím, to cestovanie a hlavne tie hrady sú zaujímavé aj z toho hľadiska, že nepotrebuješ nejaký veľký budget alebo veľa peňazí, aby si mohol po nich cestovať a navštevovať ich. Áno, ono je to tak, že veľa ľudí sa sťažuje, že aký sme obmedzení, nikde sme neboli, ale teraz je možnosť, že môžeš cestovať hoci kde, nie je to jak kedysi. Áno, ja to dosť často aj, hlavne ľudia, ktorí ma nepoznajú, len vidia toho lovca hradov, vidia potetovaného bradatého s nejakou lebkou na tričku a tebe sa to cestuje, keď máš peniaze a ty hento a tamto, ale oni nevidia, že ja mám tiež rodinu, hovorím, manželka nie je na tom zdravotne úplne super, aj ja mám tie bežné starosti a ja musím obracať každé to euro, ale zase nepijem, nefajčím, nedávam peniaze do mašín alebo do nejakých takýchto vecí, takže vždy nejaká tá koruna alebo to euro sa dá našetriť. Hej? A samozrejme tie výlety potom prispôsobujem tým finančným možnostiam. Niekedy ideme tu na Trenčiansky hrad alebo na Uhrovec, kde naozaj nepotrebuješ absolútne žiadne peniaze a potom raz do roka, keď človek našetrí, tak ide aj niekde ďalej. Takže ono len treba chcieť. A nie sa sťažovať, jak to nejde, ale urobiť to tak, aby to išlo. Ľudia si šetria na dovolenku a ty chodíš po hradoch. Áno, moja dovolenka, presne, ja som našu klasickú takú tú letnú dovolenku pri mori som vymenil za chodenie po hradoch a nejakým spôsobom
raz do roka mám teda tú možnosť ísť aj niekde do zahraničia a naozaj navštíviť miesta, ktoré možno teda bežný človek nenavštíví, ale hovorím, je to na úkor toho, že zase sa nebudem týždeň, 10 dní v úvodzovkách váľať pri mori, pri bazéne, aj keď samozrejme aj to, koľko razy, však človek ide sa aj okúpať aj všetko, dá sa to pekne skombinovať, ale hovorím, toto je moja dovolenka, na ktorú si musím celý rok šetriť. Takže to nie je také jednoduché, jak niekto si myslí, že veď ty si lovec radov a ty máš web a Áno, to, že tam ľudia chodia na ten web, tak tebe chodia vlastne peniaze. Hovorím, no tak nie, proste človek musí chodiť do práce, musí si šetriť a potom môže samozrejme chodiť aj po takýchto výletoch. Akorát som sa chcel spýtať, že veľa ľudí si určite myslí, že tie hrady ti ešte aj za to platia, že ty tam Áno, chodíš. dokonca, to sme sa vtedy raz smiali, že ma jeden nejaký hejter, nazvime to, obvinil, že ja ti hrady vyciciavam dokonca. Že ja hrady vyciciavam, že ja chodím po hradoch a oni mi za to platia. Tak hovorím, no tak to už je asi... Takže opakujeme ešte raz. Lukáš chodí na hrady, kde robí sprievodné akcie na to, aby tým hradom práve pomohol. Ale ono to tak je, ako si povedal, dnes ťa ľudia nepodporia, lebo si myslia, že ty z toho máš milióny, ale nikto nevidí za tým, že koľko práce, koľko kilometrov, ako si to povedal, to nikto nevidí. Všetci vidia len to. To pozlatko, presne. Niektorí to tak vidia, niektorí samozrejme, máme aj ľudí rozumných, ktorí samozrejme vedia čo a ako. A hlavne ja hovorím, keď mi aj niekto napíše, ty si taký, ty si onaký, tak veľakrát som, dobre, však budeme mať v júli stretnutie, tak prídi na ten hrad. Poď sa pozrieť, poď sa so mnou porozprávať naživo a možno zmeníš názor. A uvidíš, čo robím, ako to robím a prečo to robím. Lebo keď ty prídeš a vybavne na teba nejaký ten jeden príspevok a tam ma uvidíš, ako sa ja odfotím na hrade, to ešte neznamená, že ja som hen taký alebo onaký. Prídi osobne alebo sleduj ma dlhšie, pozri si viacero príspevkov, čo robím, ako to robím a prečo to robím. Ono lepšie sa kritizuje, ak niečo tvorí. To je proste... Áno, vždy to tak bolo a vždy to tak bude. Keď sme pri tej pozvánke, aj týmto hejterom napríklad, mohol by si predstaviť, že teraz v máji plánuješ ísť do Slovenska. Áno, začal som vlastne, ešte minulý rok som začal robiť také zájazdy po hradoch, to bol tiež taký môj sen, trošku, že prečo by som tú komunitu nemohol spojiť aj takýmto štýlom. Áno, môžeme sa stretnúť na hrade, je to fajn, ale veľa ľudí nemôže cestovať, nemá auto, alebo si netrúfne ísť niekde ďaleko. A mňa stále tak trošku mátalo, že by sme niečo takéto mohli vymyslieť, takéto autobusové zájazdy. A pamätám si, že som oslovil naozaj veľké cestovky a buď mi neprišla žiadna odpoveď, a keď mi prišla jedna odpoveď, vysvetlil som čo aj ako už sa tiež neozvali. Hej? Takže ako zaujímavé, že človek s takouto obrovskou komunitou ľudí, ktorí by chceli cestovať, tak o to akože neprejavili záujem. Ale ja som sa toho nejakým spôsobom nevzdal. No a spojil som sa s takými dvoma kočkami, jedna z jednej cestovky, druhá z druhej. A zatiaľ sme teda vytvorili 2 takéto zájazdy. Ešte minulý rok. Myslím si, že mali úspech, ten jeden bol dokonca vypredaný za 24 hodín, sa naplnil autobus. Pekne. No a teraz si spomenul tú Prediamu, tak áno, v máji ideme, to bude prvýkrát, že 2-dňový zájazd a tam sa môžem pochváliť, že vlastne je to vonku 2 dní a sa mi zdá, že 6 voľných miest zostalo. Takže ako sa môžu ľudia ešte prihlásiť? Facebook, Instagram, Lovec hradov alebo spomínaná skupina Hrady z Rucaniny, Zaniknuté hrady, tam nájdú všetky informácie, ale naozaj si myslím, že už to bude asi bezpredmetné, lebo aj tých 6 voľných miest bude naozaj veľmi rýchlo preč, ale zase potešujúca správa, že chceme to možno zopakovať ešte na jeseň, vybrať možno iné miesta nástupné, aby sme vlastne aj tým ľuďom, ktorým sa nedostane teraz, mohli nejakým spôsobom
ich tam zobrať, lebo fakt veľa ľudí som tak čítal komentáre, že to je ich sen vidieť tento hrad. A naozaj povedzme si rovno, no málo kto sadne do auta a pôjde 500, 600, 700 kilometrov. Nie je to také jednoduché. Áno, pre niekoho to je jednoduché, pre mňa to je tiež jednoduché ísť, ale viem si predstaviť, že veľa ľudí nemá buď možnosť, alebo si na to netrúfa. Dobre, teraz odbočíme trošku zase tých radov. Čo ty a šport? Áno, nejaký dedinský futbal, áno, ok, tak som, tuším, brankár bol, takže hral som takúto nejakú dedinskú ligu, to hej. Potom si pamätám, že na strednej škole nejaký volejbal, to sme boli tiež na nejakej súťaži, alebo basketbal tiež, ale to boli úplne len také nič, čo by stalo za zmienku, ale čo sa týka športu, tak áno, samozrejme, rád si pozriem šport, ale keďže toho času nie je moc, tak som sa už len naozaj sústredil, že futbal a naozaj len jedno mužstvo. Aké? A teraz to poviem a polka ľudí... Odíde zo skupiny. Real Madrid. Real Madrid. A ja. Takže naozaj aj včera napríklad, tak si pozriem teda ten, lebo nedá sa to všetko už pozerať. Človek by aj rád si pozrel, ale nie je toľko toho času. Takže som sa sústredil, že keď hrá Real, tak si to nejakým spôsobom pozriem. No, kedysi som chodil veľmi rád aj na hokej a chodím si občas zacvičiť, samozrejme, keď je čas, ale to zase je len také, aby človek sa trošku, nechcem povedať, že hýbal, však človek sa hýbe po tých hradoch, ale trošku sa ponaťahoval a ani sa človek nedostane do formy v mojom prípade, ale tak sa udržiavam v takom móde, že ja to hovorím, že keby som úplne prestal, tak by som možno už by ma začalo tam boleť, hen tam pichať, takže radšej si sem tam ideme zacvičiť a nejakým spôsobom sa udržiavam. Treba povedať, že aj tie výlety po tých hradoch sú kvázi turistika, takže je to takisto šport. Áno, ja aj keď na to nevyzerám, že nie som zrovna úplne atletická postava, tak naozaj, aj keď fučím, aj keď koľko razy človek lapá po dýchu, ale všetko som to prešiel, všetko som to navštívil, takže určite nejaký ten pohyb mám. A keď ideš na ten hrad sám, aj ti hrá nejaká hudba, že dáš si slúchatka a ideš napríklad také... Nie, ja keď idem na nejaký hrad, tak ja už sa tak teším, keď tam budem. Takže nechcem povedať, že to je taký adrenalín, ale určite ma tak poháňa to, že už tam chcem byť, už si to chcem pozrieť, už si to chcem nafotiť, už si to chcem v duchu tak povedať, super, navštívil som ho, takže takéto pocity vo mne nejakým spôsobom lomcujú. Takže nie, hudbu akorát tak v aute samozrejme si človek pustí, ale... A čo počúvaš? Ja som taká škola, teda mňa otec naučil, že by sa malo počúvať akože všetko. Takže fakt, ako ja som schopný si vypočuť skoro všetko. Podľa nálady, tak? Aj podľa nálady, však bol som v Trenčíne, mali sme tu Rammstein, teraz v oktobri tu bude Kabát, už mám kúpené lístky, takže aj to Rammstein. To bude, vidíš, na štadióne. Aj Kabát, no vidíš, pôjdem na štadión konečne. Nemám problém ani s takou elektronickou hudbou, mám veľmi rád také proste tanečné veci, ale fakt ako keď je niečo dobré, tak si to pustím. Nie som už taký, že vyhradený, že len toto počúvam a všetko ostatné je proste zlé. Čo ťa v živote najviac formovalo? Čo ma formovalo? No, moji rodičia určite. Tí nás spolu s bratom brávali tiež na rôzne výlety. Takže tam sa to vo mne zakorenilo, že je to také proste prirodzené. Že rodina, keď je možnosť, má spolu tráviť ten čas takýmito výletmi, takže určite rodičia dali nejaké tie základy. No a potom som sa musel vyformovať aj sám, keďže som sa stal možno o niečo skôr rodičom, ako bývalo bežné, alebo ako je bežné. Z tohto tvojho osobného života máš ešte taký celkom dobrý zážitok. Bol si v relácii Neskoro večer s Peťom Marcinom. Čo v tebe tá relácia zanechala? Ono, samozrejme, to Neskoro večer, veľmi rád na to spomínam. Myslím si, že to bol ten strop, ktorý už asi neprekonám. Ale zase na druhú stranu, už som mal aj predtým možnosť byť v televízii a myhnúť sa tam a nejakým spôsobom odprezentovať aj v televízii, aj v rádiách, aj v novinách to moje cestovanie, ale určite Neskoro večer bol úplne
to najsilnejšie, čo sa mi podarilo. Chystal si sa na tú reláciu dopredu? No nechystal som sa, lebo vlastne ja som nevedel, o čom sa budeme baviť. Dokonca sme to natočili na jedenkrát. Niektorí si mysleli, že sa to nejako natáča, pretáča, striha a neviem čo, my sme to úplne na šupu. 5 minút predtým sme si sadli s pánom Marcinom, niečo sme si povedali. Je pravda, že predtým sme spolu telefonovali, možno 10 minút nejaké veci som mu povedal, ale absolútne som nevedel, o čom sa budeme baviť. Takže bolo to... A tak ja to mám tak najradšej, že keď to není pripravené, lebo ja sa neviem naučiť na spamäť aj tak žiaden text, takže je to takto pre mňa lepšie. No a doteraz si pamätám, jak napríklad moja mamina bola, alebo teda rodičia, oni boli takí pyšní, že ona už keď vedela, tak ona sa tak chválila s tým a bolo na nej vidieť, že je hrdá, aj keď oni sú teda stále, ale myslím si, že toto bolo aj pre ňu taký silný zážitok, že tam mohla byť v tom obecenstve a pozerala sa tam na mňa, ako tam teda rozprávam. Ale bola to veľká podsta a som veľmi rád, že som tam bol a naozaj veľký zážitok a to sú presne tie veci, na ktoré človek bude spomínať. Pomaličky už sa blížime ku koncu. Takú otázočku, že čo by si odkázal ľuďom? Čo by som ľuďom odkázal? No okrem toho, aby chodili na hrady, alebo možno častejšie, alebo viacej, lebo myslím si, že to dáva zmysel, že tie pamiatky nejakým spôsobom potom aj ožívajú, aj pre tých ľudí je to fajn, keď sa budú viacej hýbať. Tak možno poďme tak hlbšie, že by som odkázal ľuďom, že nech sa nesnažia ten svoj názor tým ostatným nejakým spôsobom vnúcovať. Že ja robím niečo takto a tak je to správne a tak to musíš robiť aj ty. Lebo každý je svojský, každý je iná povaha a myslím si, že svojím spôsobom môže mať aj každý tú pravdu. Hej? Ale hovorím za každú cenu, a to sa dosť teraz tak myslím deje, že každý tú svoju pravdu za každú cenu musí každému vnúcovať. Lukáš, ďakujeme veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Sme veľmi radi, že si tu bol medzi nami, ale ešte skôr, než odídeš, ti položíme pár rýchlych otázok. Aďo, ideš? Najobľúbenejší hrad? Tak dáme Trenčín. Trenčín musí byť. Počkaj. Musí byť, ja som povedz iný okrem trenčánskeho. Uhrovec veľmi rád spomínam a často, poďme nejaký iný, tak dajme tu Prediamu. Jaskyný hrad, zaujímavý v Slovensku, bude tam teraz ten výlet. Tiež ho mám vytetovaný, nejakým spôsobom sa mi zapáčil, je jedinečný, tak Prediama. Druhá otázka. Slovensko versus zahraničie. To neviem jednoznačne odpovedať. Naozaj mám rád Slovensku, hej, ja som ten typ, ktorý sa nehambí za to, že je Slovák a mám rád Slovensko, ale na druhú stranu rád navštevujem aj zahraničie. Lebo to sa mi tiež, toto je presne, že niekto vnúcuje, nie musí to byť len Slovensko a druhý, nie musí to byť len zahraničie, lebo Slovensko je zlé, Slovensko je také alebo onaké. Že to sú také tie dva názory, že buď jedno alebo druhé. A ja som presne medzi tým, že tak, jak mám rád Slovensko a fakt tu máme krásne hrady, miesta, aj niektorí ľudia sú dobrí dokonca, fakt to mám rád, ale nepohrdnem ani tým zahraničím. Posledná otázočka. Spontánnosť alebo plánovanie? Tak asi plánovanie, lebo s tým plánovaním, hovorím, v mojom prípade som dokázal navštíviť ten počet hradov, aký som navštívil a myslím si, že to aj keď tá spontánnosť je pekná a je to fajn, koľko razy len tak sadnúť do auta a poďme niekde, ale myslím si, že to plánovanie je asi lepšie. Lukáš, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel medzi nás. Ja ďakujem, že som sa mohol vyrozprávať. Ja veľmi rád rozprávam a tu som dostal takú možnosť trošku viacej toho povedať, tak som zvedavý, že či sa to bude aj ľuďom páčiť. Veríme, že áno. Kde ťa môžu nájsť? Kde ťa môžu vidieť? Vidieť ma môžu samozrejme na hradoch, takže tam je to najistejšie a čím peknejšie a lepšie počasie, tak tým viacej samozrejme.
ale až si narážal možno na tie sociálne siete, tak samozrejme Instagram Lovec radov, Facebook Lovec radov, skupinu sme už viacejkrát povedali, takže tam sa môžete pridať, každý sa tam môže pridať, môže tam uverejňovať svoje výlety a v neposlednom rade určite môj web www.lovecradov.sk, lebo fakt to je miesto, kde človek aj načerpá rôzne tipy, aj sa tam môže inšpirovať, mám tam blog, môžeš si prečítať o našich rodinných výletoch, mám tam dokonca aj taký kvíz, môžu ľudia si vyskúšať svoje vedomosti a konec koncov tam nájdú naozaj stovky a stovky aj zahraničných, aj slovenských typov na výlety. Ďakujeme, že nás počúvate na YouTube, na Facebooku či iných podcastových aplikáciách. Zabudol si dnes hlavne Instagram. Jasné, na Instagram. Na Instagram, takže asi týmto by sme sa s vami rozlúčili a vidíme sa v 3. polčase znova o týždeň. Ďakujeme.